Opäť Janko! Vítajte pri počúvaní podcastu Vzdelávací kompas. Volám sa Polat Elalmis a môjim dnešným hosťom je inžinier Roman Foltín, PhD. Muž, ktorý spojil technické vzdelanie, ekonomické myslenie a dlhoročné manažerské skúsenosti v rôznych oblastiach. Od odevného priemyslu až po verejnú správu. Svoju cestu začal ako elektrotechnik, neskôr vyštudoval ekonomiku a financie na vysokej škole v Prahe a napokon získal titul PhD na Paneurópskej vysokej škole. Táto kombinácia technického a ekonomického vzdelania mu otvorila dvere do riadiacich pozícií, v ktorých pôsobil viac než 2 desaťročia. Roman Foltín bol dlhé roky konateľom a riaditeľom pánskej odevnej firmy Otto Berg, kde viedol tím a riadil prevádzku na Slovensku aj v Českej republike. Neskôr pôsobil v Kancelárii Národnej rady Slovenskej republiky ako aj sankčný riaditeľ pre prevádzku a od roku 2014 zastáva funkciu generálneho manažera politickej strany. Od roku 2020 do 2023 bol tiež poslancom Národnej rady Slovenskej republiky. V tejto epizóde sa porozprávame o tom, ako technické a ekonomické vzdelanie formuje manažerské myslenie, čo si odniesol z dlhoročného pôsobenia v súkromnom sektore, ako sa líši riadenie firmy od riadenia veľkých organizácií a aké zručnosti považuje za kľúčové pre mladých ľudí, ktorí chcú uspieť v dnešnom pracovnom svete. Inšpiratívny rozhovor o kariérnej adaptabilite, vedení ľudí a o tom, ako môže odborné vzdelanie otvárať nečakané profesijné cesty. Roman, vítaj. Ahoj, Polat. Rád ťa vidím. Teba. Ďakujem ti, že si našiel čas. Viem, že ty ho máš veľmi nabitý a bolo to veľmi komplikované, lebo sme sa dohodovali už dlho, tak som veľmi rád, že si mohol prísť dnes a odozdám nám, poslucháčom, svoje skúsenosti. Ďakujem aj ja za pozvanie. My sa teším. Tak by som začal tým, že Roman, ty si vlastne začínal ako elektrotechnik. Ako si spomínaš na svoje stredoškolské odborné vzdelávanie? No tak nastúpil som preto na túto školu, lebo bola tam maturita, čo bolo vtedy dôležité ju vyštudovať a tak veľmi dlho som si myslel, že moja životná kariéra bude kariéra elektrikára alebo elektrotechnika, jak sa vtedy hovorilo. OK, a keď si to študoval, tak aj si to praktické vzdelanie previedol do tej súkromnej sféry? No tak v prvom rade to bolo veľmi zaujímavé, lebo keďže som v tom čase zastupoval, alebo bol som učeň firmy Elektrovod, ktorá robí vysokonápäťové stožiare a ja som vlastne, aby som sa teda pochválil, ja som správne elektromechanik silnoprúdových zariadení až do 22 kV, takže keď vidíš hore tie stožiare, tak ja tam môžem vyliezť a môžem ich opravovať bez toho, že by som spadol, myslím si. No ale áno, no tak jak v každej inej škole, ktorú skončíš maturitou, mi to niečo do života dalo a s tým, na to som sa pokúsil nadviazať a išiel som ďalej. Dobre, študoval si v podstate za socializmu. Áno. Tedy to odborné školstvo bolo podľa teba veľmi produktívne? Bolo to tak, jak teraz. Existovali dobrí a zlí učitelia. Som rád, že som tých dobrých stretol. Tých zlých nebudem menovať, čo si myslím, že boli zlí. Ale áno, naučili sme sa ten štart a od toho štartu potom samozrejme treba začať stavať, keď ideš ďalej. Tvoje praktické zručnosti, ktoré si ty vyštudoval na strednoodbornej škole elektrotechnické, využívaš aj domácnosti dnes? Jasné, využívam a dávam si pozor, aby ma elektrina nekopla, jak sa hovorí, ale zatiaľ sa mi to darí. Tak zastačku viem namontovať aj. To je perfektné, takže v podstate tá stredná odborná škola ti dala skúsenosti a znalosti tomu, aby si vedel si doma niečo aj opraviť. Bolo to skvelé, mal som svoju profesiu a ešte si viem doma aj opraviť zastačku. Dobre, takže ťa nič neprekvapí, keby že napríklad sa ti pokazí práčka? Sem tam ma to prekvapí, keď sa pokazí práčka, ale niekedy ju dokážem aj opraviť. Dobre, na začiatku sú vlastne z mojej otázky si povedal, že išiel si študovať elektrotechnickú aj na základe toho, že bola tam možnosť maturity. Takže tvoje presvedčenie bolo, aby si mal maturitu a prečo? No, lebo po maturite človek môže pokračovať ďalej. Ja už som vtedy mal v pláne, že pôjdem na vysokú školu, aj keď sa mi to nepodarilo hneď. Tam bolo také obdobie, kedy som musel začať podnikať, kedy som to ako keby postavil
na nohy a potom, keď už trošku bolo viacej času, tak som popri zamestnaní vyštudoval vysokú školu ekonomickú. Super, takže strednou odbornou školou vyštudovanou si dokázal prejsť na vysokú školu. Čo je princíp tohto podcastu, aby sme ukázali našim sledovateľom, že naozaj tá stredná odborná škola otvára možnosti, máš zručnosti, ktoré dokážeš využiť v domácnosti a v bežnom živote. Áno. A plus môžeš prechádzať do inej sféry. Do tej inej sféry, už som povedal v tom úvodníku, čiže čo ťa vlastne priviedlo z tej elektrotechnickej strednej odbornej školy i študovať financie, ekonomiku, manažment? No, tak keďže som sa stal konateľom odevnej firmy, ktorá mala v tom čase pomerne veľa predajní a veľké obraty, no tak som musel vedieť aj ekonomiku a musel som vedieť aj čísla. A odtiaľ je už len krok k tomu, aby som si povedal, skúsim, hoci ja som sa tej ekonomickej školy strašne bál kvôli matematike a kvôli štatistike. Tí, čo študujú vysokú školu, tak vedia, o čom hovorím, aký to je ťažký predmet, ale nakoniec sa mi to teda podarilo vyštudovať a potom mi to veľmi, veľmi pomohlo neskôr, pretože keď konateľ firmy nevie pracovať s číslami, tak to je strach a bieda. Výborne, takže ty si prešiel do úplne totálne inej sféry, z tej elektrotechnickej do odevnej značky, čo nie tajomstvo je Zlatoberg, takže ty si vlastne zakladateľ, konateľ, bývalý majiteľ. Áno. Prevádzkoval si v podstate značku, ktorá bola aj v Českej republike, takže si dokázal expandovať do zahraničia ešte v časoch vlastne po revolúcii, ak sa dobre bavíme. A začal si študovať vlastne tú vysokú školu, takže tam bola tá ekonomika, manažment, financie, čo vlastne ti prinieslo veľa skúseností aj o znalostí o tom, aby si vedel spravovať takú firmu. Dokázal si niečo implementovať z tej strednej odbornej školy aj počas riadenia takéto firmy s odevnou značkou? No minimálne som sa naučil, že ak sa niečo nerobí poriadne, tak sa to potom vždy dobabre. A keďže sa mi podarilo tam spraviť maturitu, čo som doteraz prekvapený, lebo som si vždy myslel, že to nedám, tak potom minimálne tieto skúsenosti som pretavil ďalej a išiel som poctivo teda na tú ekonomiku. Takže zase vrátim k tomu, že vlastne základ ti dala tá stredná odborná škola a to bola tá výborná skúsenosť. Vyštudoval si financie, manažment, ekonomiku, no bolo to podľa mňa ťažká škola, nie? No bola, tak jak som spomenul. Ale bolo skvelé, že som tú strednú školu mal, že človek vždy tú profesiu má, keď v najhoršom sa niečo stane. A keď som skončil toto, bol som tiež teda veľmi rád. Tiež som doteraz prekvapený, že sa to podarilo. No a veľmi mi to pomohlo v mojej práci. Super. Takže vysokú školu si mal urobenú, mal si remeslo v rukách a už si sa cítil tak viac istejší. Cítil som sa istejšie aj z toho pohľadu, že keďže som bol spoluzakladateľ strany Sloboda a Solidarita, tak mal som možnosť aj z tejto strany nastúpiť do rôznych pozícií, ktoré vyplývali z politiky, ale prakticky na každej z nich bola požiadavka mať vysokú školu. Takže ak by som ju v tom čase nemal, tak nezažijem kopu zaujímavých vecí, ktoré som mal možnosť zažiť. To je aj dnes stále. Myslím, že tej verejnej správe sa vyžaduje druhý stupeň vysokého štúdia, hej, takže to je jasné. OK, však ten druhý stupeň vysokého štúdia si spravil úspešne a potom si prešiel na doktoránske štúdium na paneurópske. To prečo? Čo si vlastne ešte viac tomu potreboval? Dokonca veľký doktorát, hej, som si spravil a to už teda nebolo z tých dôvodov tej prvej ani tej druhej školy, ale bola to skôr zábava, bolo to veľmi zaujímavé. Viac mi vyhovuje štýl komunikácie s učiteľmi, kedy ťa berú skoro ako už svojho partnera, kedy môžeš písať správy, kedy môžeš rôzne nápady implementovať. A nie je to len o tom, že teda žiaci toto sa naučte a buď to viete, alebo dostanete 5. Hej, tam už to bolo lepšie. A tam už ma to naozaj aj bavilo a som rád, že to mám. Roman, si inšpiratívny človek, lebo ty si vyštudoval strednú odbornú školu a ukončil si to vlastne s doktoránskym štúdiom. To je veľmi inšpiratívne a motivujúce pre našich poslucháčov. Takže dá sa to. Je to reálne a dá sa to. Dá sa všetko, Polat. A celé je to len o tom, že musíš veľmi, veľmi chcieť. Čokoľvek budeš veľmi chcieť a pôjdeš si za svojím cieľom, tak to nakoniec vždy dosiahneš. Ktoré presné zručnosti by si dnes využívaš v praxi? No je tam aj intuícia. Tu som sa ale nenaučil ani na jednej z týchto škôl. Je tam, by som povedal, taká, že musíš neustále ísť po tom svojom cieli. Nemôžeš
vynechať, nemôžeš mať čas, kedy si povieš, teraz chcem mať voľno. Choď si za svojím cieľom neustále. Takže využívam, neviem, asi hlúpo znie, keď poviem, že teda neustále pracujem, ale keď to robíš vytrvale, tak to dosiahneš. Pekne povedané tiež, ale učíš sa stále, nie? Že každý deň sa učíš niečo nové. Takže si človek, ktorý sa rád učí a rád spoznáva nové veci. A to je aj... Ja si myslím, že o tom je ten život. Je to zaujímavé vidieť tam. Tak. Viedol si pánsku značku Autoberg 2 ročia. Dokázal si to expandovať do Čech. Čo bolo najväčšou školou manažmentu v tomto období? Viedli sme ju dvaja. Ja som mal veľmi dobrého priateľa, s ktorým sme boli obaja konatelia. A on teda mal viacej na starosti módu ako takú. Ja som mal viacej na starosti chod firmy. A čo bolo školou? No všetko, lebo móda je zase úplne niečo iné ako elektrotechnika. Je tam milión najrôznejších vecí, ktoré ovplyvňujú samotnú módu. Tak poviem to len tak humorne, že keď sme hrali dobre hokej a boli majstrovstvá sveta, tak páni nechodili kupovať obleky. Ja som v tom čase mal obchody, alebo my sme mali s kolegom obchody po celej Slovenskej a Českej republike vo všetkých obchodných centrách. No a vždy, ak bol nejaký zápas, tak neboli prakticky žiadne obraty. A to si spomínam, jak vždy, ako teda Slováci vyhrali, tak všetci kričali hurá a ja som sa nahnevaný som si zašomral, pretože to znamenalo, že o týždeň hráme ďalší zápas a zase teda nepríde nikto si kúpiť oblek, lebo chlapi sedia pred televízormi. Ale to je skôr taká humorná príhoda. Je tam strašne veľa vecí, ktoré ovplyvňujú, či áno alebo nie, od módy, veľkosti, od toho, čo práve ide, v akej cene sa to ušije, či sa neurobi chyba. No, myslel som si na začiatku, že to je fajn biznis, v ktorom človek veľmi pohodlne pracuje, ale postupom som zistil, že aj táto branža má svoje zákutia a treba dávať veľký pozor, aby si neurobil chybu. Lebo máš veľké zásoby, hlavne keď je takto veľa prevádzok a ak urobíš chybu v jednom obleku, ten oblek má 24 veľkostí a keď sa v ňom sekneš a máš ho na 12 predajniach v Čechách a na Slovensku, tak je to pomerne veľká strata. Tým pádom tieto znalosti a vedieť sledovať tú konkurencieschopnosť toho celkového trhu ti dala, myslím, že tá vysoká škola, financie, ten management, marketing, ekonomika, že tam si dokázal dostatočne pracovať s hlavou a s číslami. Áno. Snažil som sa, takto to urobiť, ale nie je to vždy len o číslach. Je to intuícia, často aj o odvahe. Takže keď niekto hovorí, že risk je zisk, neplatí to úplne vždy, ale keď ten risk v tom nie je, tak s tou istotou sa nedá ísť väčšine. Výborne. Tým pádom dnes mladý človek má intuíciu, tak mal by si za tým ísť. Mal by si za tým ísť v každom prípade. Určite urobí pár hlúpostí, tak urobí 2 kroky dopredu, niekedy 1 krok dozadu, ale v konečnom dôsledku musí týmto spôsobom napredovať, aby to išlo. Takže treba počúvať svoj hlas. Značka Autoberg, obleky, iba tak akože humorne. A mám dobrý štýl? Áno, veľmi dobrý. A našou výhodou bolo, ak teda sa smiem pochváliť, že my sme vedeli obliecť starého otca a ešte aj toho syna. Takže keď prišli často generačne, tak sme ich poobliekali všetkých. A doteraz, aj keď ja už som teda dlhšie v politike, vidím ľudí, ktorí naše obleky nosia a keď zistia, že teda som jeden z tých, ktorí ich tvorili, tak sú veľmi radi a hovoria, boli skvelé. My sme sa veľmi snažili, aby aj tí predavači, ktorí to predávali v našich predaniach, o tých oblekoch všetko vedeli. A nie vždy, keď prichádzam dnes do iných odevných značiek, tak som presvedčený, že tá dáma, ktorá mi oblek ponúka, že vie, čo je dvojradiak, jednoradiak a manžety, čo sú a tak ďalej. Nebudem o prieramku hovoriť a o ostatných veciach. Toto neviem ani ja, ale tak minimálne viem, aká látka a aká farba. Takže to je, myslím, že dneska pre každého dôležité. Ešte by som mal tomu takú otázku, že ak má dnes mladý človek zručnosti a by chcel pracovať alebo podnikať v tomto odvetí, čo by mal obsahovať ten mladý človek? To znamená, že čo by v ňom malo byť, aby dokázal podnikať? No hlavne chuť, výdrž. Tú výdrž musí mať a musí tomu veriť. A to všetko ostatné sa dá naučiť.
skôr či neskôr sa začne stretávať s ľuďmi, ktorí keď uvidia, že naozaj ten ťah na bránu má, tak mu povedia, poď a ideme to skúsiť, ja ti rád pomôžem. Myslím si, že kolegovia z branže mali veľmi radi, keď som ako mladý s mojim kolegom prišiel a chceli sme kúpiť kvalitné látky na obleky a keď videli, že skutočne nám na tom záleží, aj keď sme ich kupovali v malom proti značkám ako Hugo Boss alebo akákoľvek iná, tak vždy nám vyšli v ústrety a mal som tak dojem, že nám tak trochu aj fandia. Pekne je to inšpiratívne. Človek, ktorý má taký podnikavý drive a chce niečo okolo toho robiť a založiť ten biznis, tak nech sa to drží zákusne a priniesie to ovocie. Ako v tvojom prípade. Lebo ty si to videl, ty si to cítil a proste riadil si sa aj tou intuíciou, mal si znalosti v číslach a prinieslo ti to ovocie. Ak na začiatku podniká s niečím, treba sa pozrieť, ako to robí ten najlepší v danej branži, skúsiť sa mu priblížiť a keď sa tam usadí a všetko ide, tak potom ho preskočiť. A tento model mi vždy fungoval a vždy išiel. Tak to, že je dneska plný trh a že všetci predávajú, to neznamená, že ja sa tam nemôžem dostať. Len na začiatku budem na 10. mieste, pôjdem 9, 8, 7 a jedného dňa, ak vydržím, tak som hore. Ďakujeme, toto je rada nad zlato. Takže treba si to zobrať. Výborne, prejdime z toho tvojho biznisu, čo ma zaujíma, ako si sa dostal do kancelárie Národnej rady Slovenskej republiky. Tak jak som povedal, ja som bol účastný toho prvého uvádzacieho zasadnutia strany Sloboda a Solidarita, prvého riadneho kongresu a ustanovujúceho v tom čase. No a odvtedy som teda bol veľký fanda politiky. S Richardom Sulíkom sme začínali. A v čase, keď teda bola možnosť, že Richard vstúpil do tej tzv. Veľkej politiky, tak ma zavolal k sebe a dal mi na starosť správu celej Národnej rady, vrátanie Bratislavského hradu, časť tej papierničky, ktorá bola takým rekreačným strediskom pre všetkých a ešte pár nehnuteľností tam bolo. Takže zrazu ja som mal pôvodne v odenej firme, alebo s kolegom sme mali asi 85 zamestnancov a zrazu som sedel na úrade, kde bolo 340 zamestnancov, z ktorých sme za prvé 4 mesiace 40 prepustili. Tak ste vlastne zúžovali. Áno. Optimalizovali. Áno. Alebo konsolidovali, jak to dneska sa hovorí. No boli to proste ľudia, o ktorých som sa domníval, že sú buď zbytoční, alebo nie praví ľudia na pravých pozíciách. Rozumiem. Čím sa líši riadenie toho súkromného biznisu alebo súkromnej firmy od riadenia veľkej verejnej inštitúcie? Verejná inštitúcia je ťažšia, pretože narážaš neustále na množstvo príkazov, pokynov, vykonávacích prihlášok, ktoré ťa nútia rozmýšľať trošku inak. Není tam ten klasický potravinový reťazec, ktorý hovorí, buď to vieš, alebo odchádzaš. Zrazu prichádza do úvahy, ten patrí k tomu, ten k tomu, taká politická strana ho tam dosadila, taká ho tam nechce a teraz musíš vykonávať svoju prácu dobre, aby si sa mestil do rozpočtu, ktorý máš zverený a súčasne veľmi jemne šlapať, jak sa hovorí, pomedzi míny, aby si nikoho veľmi nenahneval. Ale učilo ťa to? Lebo prišlo niečo nové, zase niečo nové. Som sa chytal za hlavu polát a už som nevedel, čo s tým, ale teda áno. Áno, ale je to stále. Aj tú inštitúciu, ktorú si vlastne riadil, Národnú radu Slovenskej republiky, je stále o ľuďoch. Riadil som prevádzku a činnosť Národnej rady. To znamená, spadali podo mňa všetky výdavky, ktoré boli spojené s činnosťou poslancov. A v tom čase bola teda aj rekonštrukcia Bratislavského hradu, pomerne náročná. Takže spadalo podo mňa aj táto časť. Tá bola zase úplne iná, to bolo zase často stavebné stretnutia s dodávateľmi a tam potrebuješ poradcov, lebo to proste ako elektrotechnik to nedáš. Wow, takže elektrotechnická stredná odborná škola, manažment financie, ekonomika, doktorát,
Národnej rade, vedenie Národnej rady, ale plus vlastne si sa stretol v tej Národnej rade s niečím, čo si absolútne nepoznal a z teba som vlastne stal stavebník. Hej? Čiže musel si zrazu proste privoňať niečomu, čo bolo pre teba nepoznané. Čiže určite aj VOčka, čiže verejné obstarávanie, nejakým spôsobom rozpočtár. Hej? Takže to sú ďalšie skúsenosti, ktoré ti pridala táto práca. Verejné obstaranie je ďalšie umenie, jak sa hovorí, pretože tam to množstvo zákonov, ktoré musíš dodržať, je ešte väčšie. A vypísať správnu verejnú súťaž tak, aby sa tam naozaj dostali všetci, ktorí ti vedia túto vec urobiť za čo najmenej peniazy, je veľmi, veľmi ťažké. Urobíš jednu chybu a buď musíš tú verejnú súťaž odvolať, alebo sa ti tam dostane niekto, kto tam vôbec nemal byť. A tá kvalita padne. No kvalita samozrejme padá jak prvá a ceny okamžite rastú. Ale si vďačný za túto skúsenosť. Áno, dneska to viem. Dneska máš iný pohľad na veci a dokážeš predvídať úplne bežné veci, ktoré normálny laický človek Nestane nevidel. sa mi, že by ma niekto v rámci verejného obstarávania opil rožkom. Super, príjemná skúsenosť pre teba, ale veľmi náročná. Veľmi náročná. Tvoja kariéra je príkladom toho, že človek môže prejsť viacerými odvietvami, čo podľa teba umožňuje takúto flexibilitu. No lebo ja celý čas sa cítim, okrem politika, aj manažer. A ten manažer pristupuje k všetkým týmto vecám vždy rovnako. Na začiatku si zistíš organizačnú štruktúru, prejdeš si náklady, prejdeš si príjmy, zistíš, ktorí ľudia robia čo. A toto v podstate platilo od začiatku. Či som robil v súkromnej firme, alebo v štátnej organizácii, alebo teraz, kde pracujem ako generálny manažer, všade je toto rovnaké a keď túto vec podchytíš a máš ju pod kontrolou, tak sa to dá. Keď niečo zanedbáš, tak začne ti to robiť problémy a musíš to riešiť. Takže tvoje najlepšia životná skúsenosť bola to, že si viedol firmu a to ti dalo ten odrazový mostík. 23 rokov, áno. Výborne. To je inšpiratívne tiež. Ako môže odborné vzdelanie pomôcť mladým ľuďom lepšie sa uplatniť? No je to základ. Je to úplný základ. Na niečom človek musí stavať. A keď nestavá na tom, čo má na základe, tak sa nedostane vyššie. Ako sa to dá urobiť bez odborného vzdelania, neviem. Neviem si to ani predstaviť. Keby si mal vybrať, že by sme sa vrátili v čase a mal by si príležitosť dostať na gymnázium, išiel by si radšej na tú gymnázium alebo na tú odbornú školu? Ja som sa vtedy hlásil na elektrotechnickú strednú školu, ktorá bola, ak sa nemýlim, na Zochovej ulici a tam som sa nedostal pre nedostatok miesta, ale stále som chcel mať nejaké to remeslo v rukách. Gymnázium je super, ale musíš ťahať ďalej až na vysokú školu, musíš to celé dotiahnuť do konca. A nemôžeš sa nájsť práve v tom, čo chceš. Musíš sa nájsť v tom, čo chceš. Trošku to môžeš v tej vysokej škole ešte korigovať, ale v konečnom dôsledku nech sa čokoľvek deje, ja to svoje remeslo mám a keď sa ti tá zástačka poľad pokazí doma, tak kľudne mi volaj. Ja ti zavolám, to je úplne perfektné. Ale si výborný manažer, ja ťa poznám naozaj, dlhé roky sa poznáme, pre mňa si aj inšpiratívny politik, si veľmi ľudský, máš veľmi dobré vnímanie aj to duchovné smerovanie a predsa len, keby si proste vyhorel už či ako generálny manažer, či ako politik, tak vieš sa zbaliť, máš základy a vieš sa zbaliť a kdekoľvek na svete svojim remeslom si zarobíš. A to je absolútny fakt toho všetkého, že aj keď ten mladý človek ide na to gymnázium, nemusí sa nájsť, možno má nejaké túžby, ale tí rodičia ho tlačia na to gymnázium. Na to gymnázium nemusí vedieť, že čo by robil v budúcnosti reálne, lebo však dneska tých lekárov a právnikov máme dostatok veľa, ale tým, že máš to remeslo v rukách, tak máš otvorené dvere do sveta a vieš si zarobiť kdekoľvek vo svete a ty si toho príkladom, lebo dokážeš pracovať aj hlavou, aj rukami. Naučil som sa, že nie sú nejaké dôstojné práce a nedôstojné práce. Každá práca je dôstojná a tak ako dneska sedím možno na mieste, o ktorom by si povedal, že takto už niečo znamená, viem si kľudne predstaviť, že pozajtra budem robiť čokoľvek iné, aj toho elektrikára, jak som spomínal, a nebudem sa kvôli tomu cítiť nejak horšie. Každá práca ctí človeka. Presne tak.
jak AI, hej, lebo tak AI ti dneska nevymení vodnú rúrku, hej. Nevymení ti zástrčku, hej. Ako zastrčka nie je. No, to je jasné, to hovorím v každom podcaste, už podľa mňa sú otrávení z toho posluchači, ale je to pravda, lebo dneska je to novodobý nejaká technika, ktorá začína byť veľmi moderná, ale treba si uvedomiť, že to nám neurobí to odborné, čo my potrebujeme. Čo by si odkázal študentom odborných škôl, ktorí možno pochybujú o svojom smerovaní? Tak nepochybujte. Ja stále hovorím, rozhodnite sa buď doľava alebo doprava, ale nezostaňte stáť na ráz cesty. To je úplne najhoršie. Ak sa náhodou rozhodnete trošku horšie, že tá pravá strana sa ukázala, že bola lepšie, vôbec nevadí, lebo cez tú ľavú stranu sa dostanete k svojmu cieľu. Len nestojte a neprešlapujte stále medzi tými dvoma a keď už si poviete, idem doľava, tak už teda choďte doľava a nevracajte sa spod cesty. Nakoniec to dobre dopadne. Nemám ja čomu tomu dodať. Len nech to príjmu a nech počúvajú tieto tvoje slova. Keby si dnes vyberal si znova teda tú školu, lebo som to musím neodpovedať úplne presne, tak by si vybral zástup elektrotechnickú, išiel by si naozaj tou istou cestou? Áno, tak jak som to pred chvíľou povedal, neľutujem svoj smer, ktorý som si vybral. Každý z nás má rozdané karty od života, s ktorými musí hrať, tak ja som takéto karty dostal, tak sa snažím s nimi hrať. A verím, že každý z vás, popri tých kartách, ktorým dneska hovoríme, že nie sú najlepšie, má aj sem tam nejaké ESO v rukáve a to musí náležite využiť vo svoj prospech. A nehambíš sa za to? Vôbec. Presne, je to krásna profesia, ja si neviem predstaviť, že by som vyliezol na nejaký stožer a išiel niečo takéto robiť, hej, takže naozaj si to neviem. Ale je to veľmi potrebné, je to naozaj veľmi potrebné. Ja neviem, či by som dneska ešte vyliezol na ten stožiar, ani to nechcem skúšať, ale áno. Keď to urobíš dobre, tak je to fajn. Krásny, inšpiratívny rozhovor, Roman. Na záver by som sa ťa opýtal, čo by si chcel, aby si z dnešného podcastu zobrali poslucháči? No, to, čo som už raz povedal, tú jednu myšlienku. Ak chceš byť pilotom lietadla, choď si za tým. Je úplne jedno, že nemáš vodičák na auto. Nakoniec to dokážeš. Treba tomu len veriť a všetko pre to urobiť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za tvoj čas, že si mohol prísť, bol to krásny rozhovor a verím, že naši posluchači si z toho zoberú všetko, čo bolo Ďakujem povedané. Pekne a ja. Pekný deň ti prajem. Ďakujem. Ďakujeme, že ste si vypočuli Vzdelávací kompas, podcast o školstve, ktoré hľadá svoj smer. Ak vás epizóda zaujala, budeme radi za zdieľanie či spätnú väzbu. Vzdelávanie je spoločná cesta a každý hlas sa počíta. Tešíme sa na vás na budúce. Zostaňte zvedaví, zostaňte s nami.